Myslím, že diváci videli bojovný zápas, obidve mužstvá chceli hrať futbal, bolo na čo pozerať. My sme doplatili na laxný začiatok, keď sme nepochopiteľne začali hrať, aký sme hrali priateľský zápas s motivovaným superom, ktorému ide o všetko. Dostali sme dva lacné góly, ťažko mi ich nazvať nejak inak. Potom sme postupne zvyšovali obrátky, myslím, že v druhom polčase sme využili našu kondičnú prevahu a pritlačili sme supera, no ale zase neboli sme schopní si vypracovať čistú gólovú šancu a dať gól, takže sme zaslúžene prehrali. Možno zlomovým momentom bola aj tá 11 z vášho pohľadu oprávnená, boli ste pomerne blízko tej situácie? Podľa mňa oprávnená, ten hráč išiel neskoro do súboja, dal tam nohou, takže 11 to bolo. Podali sme veľmi dobrý, zodpovedný výkon, podporený veľmi kvalitnou defenzívou, zodpovednou. To, čo som nabádal hráčov aj predošlých zápasov, že nepodcením žiadnu hernú situáciu. V dnešnom zápase sa to ukázalo, že chlapci si to zobrali k srdcu. Videli sme v dnešnom zápase, predstavil sa tu veľmi kvalitný super. Ja som niektorých hráčov supera poznám detailne, napríklad Roba Učíka, ktorého poznám ešte z čas, keď sme boli spolu na Cypre a je to veľmi kvalitný hráč. Vedeli sme, že bude možno vyhrávať tie osobné súboje na hrote útoku, že dá nejakú pomocnú prihrávku. Trošku sme boli prekvapení tým, že za Potoka nehral v strede ihriska. Čakali sme, že bude hrať tam, že viacej tá hra pôjde cez neho. Možno, že práve tento moment nám vyhovoval, že ten super tým odrazeným loptom alebo tým spätným prihrávkam sa nedostával až tak. Súhlasím s kolegom, že v tom prvom polčase v niektorých fázach nás chytol, keď sme neskoro dostúpili k superovi a neskoro sme sa dostávali pod loptu, ale naša obrana v dnešnom zápase fungovala 100%, výborný výkon podal brankár Macej, takže ja som rád, že body s takýmto ťažkým superom ostali doma.